Skôr som ho nedokázala dostať k doktorovi. To nevyzerá vôbec dobre. Tie prsty budeme musieť amputovať. Čím skôr. Veľmi ma teší, že môžem posilniť váš chirurgický tým. Pán doktor, vy ste pili? Toto je môj bývalý, ešte pred Romanom. Chlapec, 10 rokov, napadol ho agresívny pes. Ktorý bastard to bol? Bol to susedkin Rottweiler? Tvoj Cezar. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.